Pokiaľ budete prednášať po dostatočne dlhú dobu, tak sa vám skôr alebo neskôr stane nasledovná situácia. Dostanete sa do konfrontácie s niekým zo svojho publika. Je to proste niečo, čomu sa nedá úplne vyhnúť. My ako ľudia neustále podliehame rozličným emóciám, rozličným popudom, podnetom a vám sa takisto stane, že na vašej prednáške, prezentácii, porade alebo meetingu sa skrátka ocitne niekto, komu vaše reči nebudú tak povediať zvoňať a bude to chcieť nejakým spôsobom dať najavo. Táto situácia je nepríjemná jednak pre vás, pretože vo vás vyvoláva určité nepríjemné prežívanie, stres, napätie, nervozitu, zvyšuje sa pravdepodobnosť, že sa niekde pomýlite, na niečo dôležité zabudnete. Ale rovnako táto situácia je nepríjemná aj pre vaše publikum, pretože sleduje, ako budete reagovať. Čo budete robiť? Či si udržíte svoju úroveň, alebo klesnete na úroveň toho, kto vás konfrontuje. Skrátka, dobre, je to niečo, čomu sa určite nevyhnete, otázkou ale zostáva, ako takúto konfrontačnú situáciu zvládnuť. Ako si poradiť vtedy, keď skrátka, dobre, niekto na prednáške voči vám zaútočí, prejaví nejaké emócie, začne kričať, konfrontuje vás s niečím. Existuje niekoľko základných postupov alebo krokov, ktoré sa v takejto situácii dajú uplatniť. Predovšetkým, a to chcem veľmi zdôrazniť a trikrát podčiarknuť, je, nikdy sa nenechajte zatiahnuť do emočného boja. Ak je druhá strana v emóciách, je rozčúlená, rozrušená, pravdepodobne zvyšuje hlas, živo gestikuluje, prípadne môže búchať rukou do stola, nikdy sa nenechajte týmito prejavmi zlákať a reagovať podobným spôsobom. Ono to totiž funguje tak, že pokiaľ je človek v určitom výrazne silnom emočnom rozpoložení, tak nemá význam s ním logicky argumentovať. Pokiaľ naozaj sme zaplavení emóciami, ako je hnev, zlosť, rozrušenie, tak naša myseľ jednoducho neuvažuje čisto a jasne a akékoľvek argumentovanie nemá význam. Takisto sú väčšinou kontraproduktívne vyjadrovanie. Upokojte sa, ukludnite sa, veď o nič nejde. Človek, ktorý s vami komunikuje, tak jemu tá situácia nepríde ako nevýznamná, nevýrazná, ako situácia, v ktorej nič nejde. Práve naopak, pre neho tá situácia vyzerá ako veľmi dôležitá, životne dôležitá a bude do nej vkladať všetku svoju energiu, odhodlanie, oduševnenie, ktoré má. To znamená, že predovšetkým nereagujte podobným spôsobom, nezvyšujte hlas, nechoďte do konfrontácie. Pri zvládaní emócií, a to je jedno, o akú situáciu sa jedná, je dôležité udržiavať si určitý odstup, nadhľad. Jednoducho a stručne povedané, urobte pár nádychov a výdychov, zakotvite sa, uvedomte si svoju telesnú pozíciu predtým, než budete reagovať. Ďalšia vec. Človek, ktorý je rozrušený, ktorý je niečím podráždený, hľadá porozumenie. Pre neho je dôležité vedieť, že niekto počúva to, čo hovorí a že to berie vážne. Preto veľmi osvedčenou taktikou alebo technikou pri zvládaní takýchto konfrontačných situácií je vyjadriť pochopenie, porozumenie pre to, čo ten človek hovorí. Stačí povedať, rozumiem tomu, viem si predstaviť, čo to vo vás vyvolalo, viem, akým spôsobom to asi prežívate, je to pochopiteľné. Skrátka, dobre, nevytvárate nejaké uzatvorené dvere, do ktorých by ten človek stále narážal, ale pracujete a rešpektujete s tým, čo ten človek hovorí. Beriete do úvahy jeho prežívanie a samozrejme to je na vás, musíte ustáť to jeho emočné rozpoloženie. Ale čo je dôležité je, že mu dávate na vedomie, že ho beriete vážne, že ho počúvate. Ďalšia taktika, ktorá vám môže pomôcť, je vlastne kombináciou predošlej, to znamená akceptovania alebo rešpektovania toho, čo bolo povedané. To znamená, v tomto okamžiku akoby ošetrujete to, čo sa aktuálne odohráva. A v druhom bode prelinkujete záujem tohto človeka na nejaký iný čas. Rozumiem vášmu rozhorčeniu, rozumiem a viem si predstaviť, prečo sa asi cítite. Táto otázka mi pripadá veľmi dôležitá, myslím, že by sme ju mohli prebrať po prednáške alebo po porade. Tým pádom jednak vlastne dáte na vedomie tomu človeku, že ho počúvate, ale takisto
vlastne oslobodíte skupinu od toho, čo sa aktuálne deje a nejakým spôsobom hodíte výhybku na čas, ktorý bude na zvládanie tejto situácie vhodnejší alebo lepší. Ďalšia technika, ktorá sa vám môže osvedčiť v prípade, že ste konfrontovaní alebo niekto vám narúša vašu prednášku, vašu prezentáciu, či už je to niekde na kurze alebo na porade, je využiť energiu skupiny. Namiesto toho, aby ste odpovedali vy alebo aby ste sa vycítili dotknutí tým, čo ten človek povedal, vyzvite skupinu. Požiadajte ostatných, aby sa vyjadrili k tomu, čo bolo počuté. Kolegovia, čo vy si myslíte o tom, čo tu na pán Novák povedal? Aký je váš na to názor? Čo by ste odpovedali pánovi Novákovi? Napríklad vy tu na pani v prednej rade, ktorá sedíte. Tým pádom si akoby trošku uvoľníte ruky a presuniete tú energiu, ktorá je smerovaná na vás, ktorá je ukrytá v tých emóciách, ktorými sa ten človek na vás obracia, na skupinu. Je to veľmi silná, veľmi mocná zbraň, veľmi mocný nástroj, preto je dôležité používať ho veľmi uvážlivo. Pretože sila skupiny je predsa len podstatne väčšia, dôraznejšia, dôslednejšia ako sila jednotlivca. Túto techniku alebo taktiku by som doporučoval používať naozaj vtedy, keď človek, ktorý vás konfrontuje, je veľmi neústupčivý, veľmi tvrdohlavý a vidíte alebo predpokladáte, že mu ani tak nejde o opravdu alebo o informácie, ale skôr o devalvovanie vašej osoby. Takýmto spôsobom, zaintegrovaním skupiny do riešenia tejto konfrontačnej situácie, môžete túto situáciu vyriešiť. No a nakoniec, nebudeme si navrávať, ale skrátka každý z nás má nejaké hranice. Aj vy ako prednášajúci, ako lektor alebo prezentátor máte nejaké hranice a viete, kto ich kedy môže prekročiť. Ak ste vyskúšali všetky uvedené prvky alebo nápady, ktoré som vám teraz doporučil, prípadne ste mali aj nejaké vlastné osvedčené nástroje a ani to nezabralo, potom je možno na mieste jednoznačne sa vymedziť voči takému jednaniu, označiť ho ako neprípustné, nekonštruktívne, ako konanie a jednanie, ktoré nielen vás oberá o čas, to by možno bolo ešte akceptovateľné, ale navyše oberá o čas, energiu a určitú emočnú pohodu aj ostatných ľudí, ktorí sa v tej skupine nachádzajú. Ak si toto všetko uvedomíte, potom by nemal byť problém takémuto človeku povedať: vážený pane, prekročili ste hranice, prosím, opustite túto miestnosť. Musím povedať, že sám osobne som túto taktiku, techniku nepoužil ani raz, ale bol som svedkom situácie, kedy táto technika bola použitá a môžem vám povedať, že to skutočne zanechalo veľmi silný dojem aj na mne a samozrejme aj na tom človeku, ktorý tú miestnosť musel opustiť. Ja ale dúfam, že ani táto posledná stratégia, respektíve táto posledná stratégia nebude tá, ktorú budete musieť aplikovať a že si poradíte s tými predošlými, ktoré som spomenul. Takže držím vám palce, nech sa vám vaše prezentácie daria a vidíme sa niekedy na budúce.